Manipulácia je krásna téma z každodenného života a interakcie medziľudských vzťahov. Čo to vlastne je a aké má zákonitosti sa dozvieš v tomto videu. Jednoducho ľudskou rečou môžeme povedať, že manipulácia sa deje vtedy, keď jeden človek potrebuje dosiahnuť to, aby druhý človek konal podľa jeho predstav. Možno sa pýtaš, prečo by práve teba mala táto téma zaujímať. Najjednoduchšia odpoveď, ktorá mi napadla, je, že až príliš často krát konáme podľa predstav niekoho iného a preberieme sa v tom po dlhšom období. Už si bol určite v živote v situácii, kedy si sa zrazu ocitol akoby v situácii, ktorá sa akoby vytvorila, ale pravda je taká, že ju niekto zmanéžoval. Ty si sa dočasne nachádzal, povedzme, mimo seba a dalo sa ťahať za nitky. Preto, aby si bol manipulovaný, musí byť v tebe vyvolaná určitá emócia. Inak to funguje pri nakupovaní, ale to je zvlášť na video, a inak to funguje v medziľudských vzťahoch. V týchto vzťahoch je to vždy jedna z troch emócií. Strach, pocit viny a pocit určitého záväzku. Strach funguje väčšinou v hierarchizovaných spoločnostiach, ako je napríklad firma, kde si predstavíme šéfa, ktorý potrebuje udržať pocit domnelej dominancie a na to používa vyvolávanie pocitu strachu v podriadených. Je to taký primitívnejší spôsob, ale v týchto hierarchizovaných spoločnostiach to funguje. Pocit viny a záväzku funguje v ostatných partnerských a spoločenských vzťahoch. Predstavme si ženu pritlačenú o múr strachom, nie fyzicky. Alebo si predstavme muža pritlačeného o rovnaký múr pocitom viny z výčitiek od svojej ženy. Toto sa deje tak často, že už sa ani nemôžeš pýtať, na čo mi je dobre vedieť niečo k tejto téme. Je to zo života. Takže pri každom stretnutí s ľuďmi, najmä s blízkymi, je pre teba veľmi dôležitá otázka, aký typ emócie vo mne tento človek vyvoláva, poprípade ju už vyvolal. Ak si sa našiel v jednom z týchto kruhov, sleduj ďalšie video, naučím ťa skill, ako si vybudovať imunitu. Čau.